Majte na mysli, že je lepšie uskutočniť 5 reálnych registrácií za mesiac, ako mať rozrobených 200 klientov, z ktorých nie je istý výsledok. Vždy je lepší naplánovaný osobný kontakt ako nezmyselné rozposielanie e-mailov. Pozícia sprostredkovateľa je vhodná pre zamestnaných, študentov, obchodných zástupcov a taktiež aj nezamestnaných. Ak máte k dispozícii vlastnú databázu firiem, ste obchodný cestujúci alebo ste sprostredkovateľom iného produktu a stretávate sa s viacerými ľuďmi, tak ste vo výhode. V tom prípade viete reálne mesačne registrovať aj 20 nových užívateľov. Ste absolventom školy? Začnite ponúkať produkt tým, že oslovíte svojich spolužiakov, známych v rodine a podobne. Prezrite si systém 1235 detálne, tak aby ste vedeli, čo ponúkate zákazníkom. Vyzdvihnite tie vlastnosti systému 1235.eu, ktoré sa najviac hodia novému užívateľovi. Registrovať viete akýkoľvek subjekt v rámci Európy.